Zdravím vás, kryptonvestor, na mojom videu, na mojom kanáli Kryptonvestor, veľmi rád, že ste zase prišli na moje video. V dnešnom videu sa pozrieme na zo pár správ a noviniek, ktoré nám prináša market a hlavne teda je tu piatok, čiže končí nám, alebo teda uzatvára sa SAP 500 market, pozrieme sa teda na Bitcoin a pozrieme sa na to, čo je zaujímavé na tomto danom markete. Následne ďalší live stream bude v pondelok a v stredu, keďže v stredu máme Uja Šaša, aj keď bude sviatok, čiže dúfam, že to nejako zvládnem, ale budeme mať FOMC meeting, čiže celkovo dosť dôležitých dát. Dneska sme mali aj PCE v Amerike a uvidíme, že či to teda ovplyvnilo market alebo nie. Čiže pohodlne sa usadte, ak môžete a ak chcete, určite dajte like na konci videá, ak sa vám tieto správy budú páčiť. A my teda poďme rovno na market. Čo sa marketu týka, market nám dumpol o 1%, to celkové volume je minus 23%, čiže to volume celkovo dosť padá, no padá aj Bitcoin. 33 492 dolárov zatiaľ teda na Bitcoine, čo sa rieka najväčších výťazov dneška, tak tu je Injective protokol alebo teda už iba Injective Neo um, Rune Link a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu je Pepe, na ktorý sme aj dneska čakali, alebo teda nie, lebo sa mi nepostol ten článok, ale včera som o tom písal. Pepe vyzeral fakt, že veľmi uzaujímavý už včera. Gala, Dogecoin, Iota, Bitcoin Cash, Mina a tak ďalej a tak ďalej. Čo sa týka tých správ, tak môžete ich nájsť všetky na mojom Patreone. Dneska som dával takýto pouz na TRB a targety, ktoré by teda mohli byť hitnuté a na aké hodnoty sa máme prakticky pozerať. Následne som tu napísal všetko. Nie je je to signál, alebo niečo také, je to čisto a čisto to, aby ste videli môj pohľad na vec, ak tam je niečo zaujímavé, následne to chytiť na tej 15 minútovke, 45 minútovke a potom tie targety na tých väčších timeframoch. Zatiaľ to celkovo mám taký pocit, že funguje vynikajúco, keďže zatiaľ teda máme plne targety hitnuté a zatiaľ to je 11% na spote do plusu. Prvý target 95 dolárov a potom následne ďalšie hodnoty. Ako ma všetci poznáte, tak mám otvorené dve pozície. Jedno bude dlhodobé a ďalšie proste je to posúvanie stopiek do plusu tá stopka na tom najväčšom trading účte alebo tá na tom hey, trading účte je zhruba nejakých z tých 102-103, toto všetko viete zistiť časom a získať časom prakticky na Patreonie, nie je to ľahké, nie je to jednoduché neočakávate žiadnu signálnu skupinu alebo niečo ale za 5 veričok denne, denne bolo by to paráda pre mňa ale za 5 veričok mesačne myslím si, že tam je toľko kontentu a hlavne keď tomu dáte čas a priestor budete chodiť na live streamy, myslím si, že sa to nenormálne oplatí. Hlavne, hej, už to stojí menej ako, alebo za chvíľku to bude stať moje členské menej ako jednej cigarety, čiže hej, aj takto sa dá zlepšiť tá chvíľka. Dobre, patroni, dajte vedieť, že či ste to využili alebo nie a patroni napíšte pod koment, či sa to teda oplatí alebo nie. My sa teda poďme pozrieť na Bitcoin, čo nám robí Bitcoin, keďže Bitcoin mám taký pocit, že trošička dampuje, čiže ideme rýchlo na Bitcoin a Bitcoin is going to zero, čiže takisto máme tu krásny prepad, ktorý som dával dneska. Každý deň robím posty, čiže mali sme tu veľmi jednoduchý scenár, čo sa Bitcoin týka a už bolo vidno aj to odmietanie na hodnote 34 150 dolárov. Zatiaľ teda prepad a potvrdený prepad cez túto úroveň. Targety budú na tej 32,800 až hodnote 32500 dolárov, to je to, čo som spomínal včera, celkovo celý deň, dneska od rána sme boli negatívne naladení na 15 minútovke, aj na 5 minútovke prakticky tam bolo v kuse berišné, za hlavne teda na ADX, čiže veľmi pekné, čisté vyklasávanie. Kam by sme sa teda mohli pozrieť a zastaviť? Prvé tie hodnoty by mali byť zhruba tých 30, 33 000 dolárov celých až 32 000 800 dolárov, následne to môžu byť až tie hodnoty 31 800 dolárov, čiže zajtra možno si spravíme nejaký ten extra live streaming, alebo teda v nedelu minimálne pre Patreonov. Na 12 sa ten trend pomaličky začína rúcať, Stochastic RSI zatiaľ teda ešte stále nad hodnotou 80, čo je v pohode, ale RSI -ko takisto už vyšlo z tohto daného trendu, čo som aj upozorňoval, že on tam príliš veľmi dlho nevydrží. 12 dní, daily zatiaľ ešte nie sú na tom katastrofálne, na daily som na to upozorňoval už na tejto danej sviečke, že buď na tejto alebo na tejto, že proste je to predsa len hodnota rezistencia, viete čo ja robím s rezistenciou, čiže targety máme celkovo dosť jasné a do, dosť jednoduché dôležité stále ostáva to, aby sme sa udržali práve na to hodnotou 31 500 čiže ak sa udržíme nad hodnotou 31 500 dolárov, môže to byť vynikajúca správa, ak padneme po 31 500 dolárov tento týždeň čo veľa času už teda príliš veľmi neostáva tak to bude extrémne negatívna správa skrz toho, že tu na boli si bulíš naladený to the moon a takéto veci okolo toho a môže to spôsobiť presne, ale že presne opačný sentiment, kedy ľudia fakt, že nevydržia už to, že máme tu ďalšie odmietnutie, bull market neprichádza a môže tu prísť obrovská frustrácia a z tej frustrácie môže prísť nejaká tá dampola party. Čiže bacha na to, keďže jednoznačne si môžeme všimnúť, že aj Google Search proste začína napredovať s tým, že ako predať Bitcoin. Toto je inač. Čo sa týka toho Google Search, tak je to celkovo pre mňa osobne skvelá správa a to minimálne skrz toho, že tieto dáta sú hlavne teda v Anglicku. Um, minimálne skres toho, že toto nám naznačuje, že predsa veľa ľudí ešte nechápe tomuto danému marketu a keď sa pozerajú na, na cez Google, tak sú úplní nováčici, hej, že ako predávať Bitcoin, ako nakupovať Bitcoin a toto môže byť jedna taká správna cesta, že práve títo všetci ľudia, ktorí začínajú vyhľadávať Bitcoin, či už pozitívny alebo negatívny, čiže či už vyhľadávajú buy alebo sell, je to úplne, ale že úplne jedno. Ak ľudia začnú vy, využívať a vyhľadávať Google vyhľadávač, lebo hoc aký iný vyhľadávač na buy alebo sell Bitcoin, tým pádom zažijeme šialené, šialené FOMO, keď sa dostaneme na nejaké úrovne a keď Bitcoin bude pravidelne, postupne proste rást v pravidelných cykloch, tak títo ľudia proste budú dostávať FOMO a títo ľudia nás potom budú odpaľovať na nejaké nové all time high. Čiže toto sú celkovo skvelé správy, mám taký pocit, že do budúcna čo sa týka Bitcoinu, máme tu October, hej, rozprávali sme o tom už na začiatku mesiaca, zatiaľ ten October vyzerá veľmi pozitívne, 26,39%, uvidíme, že ako dokážeme zatvoriť tento daný mesiac, je to ešte nejaká tá chvíľka, hej, čiže do útorka ešte veľa času, dúfajme, že teda sa to neznuloje, ale zatiaľ sme teda na tých plusových hodnotách 26%, november nie je až taký katastrofálny mesiac, prakticky, ako si môžete všimnúť, taký ten pattern, ktorý sa vytvoril od roku 2017, jeden pozitívny mesiac, negatívny negatí, alebo teda jeden pozitívny mesiac v roku hej, konkrétne november, ďalší bol negatívny, negatívny, pozitívny, negatívny negatívny, čiže teoreticky možno november zažijeme takisto pozitívny čiže uvidíme, že aké tie dáta a správy prídu, ja si zatiaľ stále ešte nemyslím, že hej, tento pán je nejako úplne podložený, hej, problémom je, že tam boli tie fejkové správy, zatiaľ teda, čo som sledoval v rôzne e, stránky tak síce ľudia tí long hodleri neodpredávajú tie kryptomeny a nejako nedampujú Bitcoin, čiže tí long term hodler zatiaľ teda nevypúšťajú tie svoje pozície, ale nie sú tu noví ľudia, hej, to je, to je určite tá najväčšia chyba, čo nám tu chýba v tomto danom markete, čiže dúfajme, že časom teda príde niečo zaujímavejšie, alebo teda, že ten tok peňazí do kryptomarketu príde a bude aj narastať ten celý market cap. Dobre, ako som hovoril, máme tu zo pár dôležitých dát, ktoré sme dostali práve dnes v Amerike a tým sú Core PCE, P chosa -E. Core tica. Dobre, ja to natáčam, čo je skvelá správa. Uh, Core PCE index, uh, prakticky sme na úplne tých istých hodnotách, ako boli očakávania. Čiže toto je v celku vynikajúca správa. Dokonca aj Core PCE uh, price index, ten trošička uh, vyklesal na tie očakávané hodnoty. Čiže v celku tieto správy sú veľmi pozitívne, uh, hlavne teda pre dolár ako taký. Uh, môže to ukľudňovať market. Uh, máme, alebo teda blíži sa FOMC, uh, my Thing, hey, ktorý bude v stredu, čiže určite to bude mať nejaký ten dopad. Zatiaľ teda je to taká neutrálna správa, tak tu sa zariadil aj market. Čo sa týka SAP500 marketu, tak môžete si všimnúť, keď, keď to teda odklikám, že zatiaľ teda máme, čo sa Bitcoinu týka, máme tu nejakú mini koreláciu medzi týmito dvoma velikánmi, čiže ako si môžete všimnúť, SAP500 market letí smerom dole a takisto aj Bitcoin to stiahuje možno práve táto správa stiahuje Bitcoin. Čiže ako som hovoril, tie, tie fejkové správy okolo Bitcoin ETF -ok boli síce sranda, mám taký pocit, že tie zárovky boli extrémne pozitívne, ale z dlhodobého hľadiska my potrebujeme fakt, že nejakú, nejakú vybudovať si nejakú pevnú základňu, nie fake správy, aj keďže stále sa to točilo okolo tých istých vecí. Dobre, jedno upozornenie pre všetkých z vás, tých, čo máte Trezor. Trezor je... Akože milujem túto kartu, hej, milujem fakt, že Tangent Wallet, ale jednoznačne, Trezor, keď ste kryptohodler. Keď ste kryptoinvestor, musíte mať Trezor. Proste Trezor je Trezor. Hej. Je, to, je to vaša banka. Kupujete si banku e, na svoje kryptomeny. E, jednoznačne, dlhodobo najlepší produkt, aký tu máme pre kryptomarket, Trezor je fakt, že vynikajúcou hardverovou peňaženkou a hlavne teda um, to, ako aký produkt majú. Jednak je tu dôvera v, v túto danú peňaženku, čiže už len minimál a dlhoročná, hej, aby som to spomenul, dlhoročná dôvera. A teraz prichádzajú takéto správy že vraj e, Trezor mh, vyšetruje nejaký online podvod, e, ktorý bol na ich používateľov e, ich voletiek. Trezor má vynikajúcu vec, aspoň teda dúfam, že to stále ešte majú implementované, že e, keď si tam objednáte Trezor peňaženku a môžete využiť môj link v diskrepidie, keď chcete, e, tak e, po 30 dňoch by sa mali zmazať všetky tie dáta, ktoré tam máte, čiže zadáte svoje číslo, občanský, blablabla, e, alebo teda meno, e-mail a tak ďalej čiže toto by sa malo zmazávať po 30 dňoch, aspoň viem, že niekedy takúto feature zmali. A vyzerá to tak, že nastal tam útok, nie na Trezor, čiže Trezor je úplne, úplne v pohodičke, ale práve nastal útok phishing mail, hej. čiže tým phishing mailom sa proste hej, nikdy v živote asi nedá vyhnúť, ale dosť veľkou zaujímavosťou je, že nemal by tam byť ten phishing mail, hej, keď, keď majú vymazanie databás, čiže informovali o tom na Twitteri prakticky, hej, zadávali takúto vec, alebo teda jeden pán si to včera teda všimol, že e, prichádza phishing mail práve e, hej, skoro z trezoru. E, čiže ten útok je tam dosť jasný a známy. E, prečo je to dobrá správa? To, alebo teda nie je to dobrá správa, ale prečo ja to vidím veľmi pozitívne skrz toho, že okamžite Trezor sa vyjadril k tejto danej situácii a nečakal proste, nechal, nenechával to takto, ale okamžite ľuďom oznámil, alebo teda Jozef Tietek ten oznámil ľuďom, že áno, hej, vieme o tejto danej skutočnosti, my už to vyšetrujeme, budeme to nejako riešiť, čiže vynikajúca správa, okamžitý respond, okamžitá reakcia od Trezoru a práve touto reakciou sú proste top jednotkou na markete. U mňa je to jednoznačne najlepšia peňaženka pre mňa osobne, pre Bitcoin a takisto aj pre Ether. Čiže po väčšine altcoiny tam nedržím, alebo mám taký pocit, že tam ani nedržím altcoiny. Čiže vynikajúca správa. Hej, týmto všetkým chcem dať vedieť, že dávate si bacha. Trezor mám taký pocit o tom, že už viackrát informoval a majú aj naučné videá ohľadom phishing mailu nie je to stranda, hej. Čiže čo sa týka um, takýchto vecí, najlepšie je mať svoj vlastný jeden čisto čisto e-mail na, na Trezor, na Ledger na takéto veci, ktoré sú tie najpodstatnejšie, ktoré vám držia kompletne všetky kryptomeny. Čiže úplne skvelá správa. Čo už nie je až taká najlepšia správa je, že uh, senátor Sherrod Brown uh, tak ten volá potom, aby zase zakročili proti kryptomarketu a proti kryptomenám a proti to že krypto je alebo teda terorizmus je financovaný práve kryptomenami. Je to hlavne po tých správach, ktoré sa objavovali v Amerike. Viacere médiá sa do toho pustili, že Hamas a ostatné teroristické skupiny proste dostávajú milióny a milióny dolárov v kryptomenách, čo nie je pravda. Tieto správy neboli nikdy podložené a dokonca sa zistilo, že mám taký pocit, že tam neprišlo ani nejakých 2000 dolárov alebo 20 000 dolárov, čo je veľmi malá suma na to, aby ste financovali takú organizáciu, ako je e, Hamas. Čiže e, nie sú to podložené veci. E, neviem, že ako prišli na tie dané dáta a správy, ale e, ako som hovoril už predtým, áno, určite verím tomu, fakt, že verím tomu, že proste Hamas dostal a ostatné teroristické skupiny dostali niekedy v živote e, kryptomeny a možno majú nejaké kryptoportfólie o toho, že niekto im posiela tie e, kryptomeny s určitosťou, to vieme povedať, že proste určite e, využívajú majú kryptomény aj na zlé veci alebo na sponzorstvo zlých strán, zlých skupín ale mali by sa zamerať a hľadať ten pravý e, dôvod a spôsob, že odkiaľ má Hamas e, také, také styky a hlavne toľko financií, lebo určite to nie je z kryptomarketu. E, keďže kryptom, viaceré kryptomeny dokonca vedia aj zablokovať tie peňaženky alebo zablokovať transakcie napríklad ako e, Tether, čiže hej, e, určite je to veľmi dohľadateľné a určite nechcú mať žiadne e, spojitko e, s kryptomenami skrz toho, že je to veľmi ľahko dohľadať čo ďalej nie je dobrá správa, že na tie všetky správy okolo, okolo toho financovania terorizmu, lebo proste Amerika si musí nájsť nejaký dôvod na to, aby pindala do kryptomien, tak proste si našli ďalší dôvod. Jeden rok to je proste, že zneči, alebo teda že to nemá význam celé to krachne, bla bla bla, veci okolo toho následne potom to nevyšlo, čiže budeme teda útočiť na mining, že mining je celé zle a zničí planétu a všetci sa tu uvaríme, lebo mining proste spôsobuje globálne oteplú niečo, čo že je dosť veľká blbosť, alebo teda je to veľmi malé, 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 mizivé percento, čo sa týka nejakej globálnej pohromy, ktorú by mohol spôsobiť Bitcoin mining. To im príliš veľmi nevyšlo, čiže hľadajú si ďalšiu novú cestu a novou cestou je práve teda financovanie terorizmu a čo je extrémne zlá správa, že práve Cynthia Lumisová žiada a vyžaduje, aby sa začala vyšetrovať Binance a takisto aj Tether na potenciálne roli vo financovaní terorizmu Terrorizmu. Ona je po väčšine veľmi crypto friendly osoba, jej celkovo by možno mohla dostať aj nejakú zaujímavú stoličku a je extrémne, extrémne pozitívna voči kryptomenám, ale neviem, ako by toto mohlo pomôcť kryptomarketu ako takému. Zase chápem, áno, dobre, by, možno by malo prebehnúť to vyšetrovanie, len... Stále bola pozitívna, zrazu zmenila názor neviem, že čo, kde sa kuje, ale vyzerá to tak, že pred voľbami viacero ľudí sa možno pozerajú nejakou inou cestou. Zase, aspoň nekritizuje Bitcoin, čo je úplne skvelá správa. Čiže hej, máme tu ďalší tlak, majú tu ďalšie pulítko, ktoré môžu, za ktoré môžu stále ťahať, aby zase dávali nejaký čierny hitík kryptomenám. Čo sa týka toho, nielen Cintia Lumisova, ale táto čaja, slečná pani tak ona má tým 100 takýchto právnikov, ktorí vytvorili asociáciu mám taký pocit, ktorí chcú bojovať práve proti nepravosti, čo sa čo, alebo teda chcú bojovať proti kryptomenám, hej, nie za kryptomeny ale proti kryptomenám, čiže ona je celkovo dosť, ale dosť, dosť negatívna voči kryptomarketu Cynthia, pardon Elizabeth Warrenová, tá je proste obrovský, obrovský nedôver, nedôverujúci človek a um, neznáša kryptomeny. Hej, neviem, že kvôli čomu, ale uh, je to tak. Uh, čiže zase si našla niečo, do čoho by mohla kopať, alebo s čím by mohla do kryptomen kopať. Uh, takisto v Anglicku sa schválil jeden uh, zákon a ten zákon prakticky povoluje organizáciám alebo viacerým organizáciám, ako konkrétne The Economy, Crime and Corporate uh, Transparency Bill. Uh, v tomto danom zákone bolo navrhnuté to, aby mali rôzne orgány možnosť hábať či už od rôznych organizácií, drogových organizácií, rôznych kajbr, kajbr organizácií, kriminálnych organizácií, aby mohli zhábať rôzne produkty. Či a v tých produktoch sú zahrnuté aj kryptomeny. Čiže um, tu je jedna taká čierna vec, že kto kedy určí, alebo teda oni to môžu zabaviť bez toho, aby ste boli obvinení a následne budú hľadať na vás veci. Čiže tu je trošička taká tá čierna vec, alebo teda taký ten šedý chodník toho, že kto bude rozhodovať o tom, že či ste v nejakej skupine zlej alebo nie. Dajme tomu, že sa len zle vyjadrite na premiéra v Anglicku a násle alebo teda lajknete niekomu pouza. Ani neviete, že je nejaký rasista alebo niečo. Hej, vy mu lajknete nejaký post, ktorý dá na blbom Twitteri a proste zarádia vás okomžite do nejakej extremistickej skupiny. Čiže tam je to taký dosť celkovo tenký chodník čo sa týka faktže slobody. No ale okay, majú tu možnosť, čiže nech sa páči. A, a toto je úplne tá istá správa čiže bola to posledná správa na dnes ako som hovoril, využite to čo nám prináša Market, e, TRBčko zatiaľ si ide a šlape krásne dúfam, že všetci využívate um, ten, ten, ten vynikajúci Market ktorý je, Patreoni určite dajte ľuďom či sa to oplatí a my sa vidíme v ďalšom videu, zatiaľ vám prajem veľmi pekný deň a čaute